Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je pan Štefan Harabín a já ho teď volám po Skypeu. Dobrý večer, no, slyšíme ano. Se? Dobrý večer. Takže, pane Harabíne, po čase nějakém jste u nás ve vysílání na vlnách Svobodného rádia, tak bych v první řadě se chtěl zeptat, jak to s vámi vypadá po tom vašem nesmyslném zatčení? Protože já jsem se dozvěděl, že vám sebrali i telefony a já nevím, co ještě, takže u vás na Slovensku se dějou přesně ty věci, které se dějou tady u nás. Tak jak to s vámi vypadalo? Pán redaktor, to je... Zrejme teraz by som to nazval prerušená pieseň. Možno tak aj smiešne, aj dramaticky, aj symbolicky. Ja neviem, do akej miery poznáte súvislosti, ale ja som napísal ešte hneď po operácii tej, ktorú začal Putin, tá protiteroristická vojenská policajná operácia na Ukrajine. Na Facebook som napísal, že by som urobil presne to isté, čo Putin, pretože je povinnosťou Rusov pacifikovať ukronacistov, ktorí zavraždili na Donbase vyše 14 tisíc starcov, žien a detí. V tejto spojitosti som tam aj napísal, že sa čudujem Ficovi, že hovorí, že ide o porušenie medzinárodného práva, čo je zjavne v rozpore, respektíve čo je zjavným klamstvom zo strany Fica, ale som povedal, že u Fica ide zrejme o nostalgiu, pretože 2. septembra 2014 s Jaseňukom otváral reverzný plyn. Vidíte, aká paralela. Jaseňukovi dával reverzný plyn a títo ukronacisti nám teraz zastavili ropovú službu. Áno, ale áno, to odbiehame. Áno. To, ale to potom môžeme... To probereme ešte, áno, pane Harabíne. Pri inej otázke otvoriť. No a... No tak... Toto som samozrejme napísal. Potom, akože bolo, jak vy Česi hovoríte, ticho po piešine, ale už sa začali aktivovať ukro-vermachtisti na Slovensku, Benčík a ďalší akože podporovatelia banderovcov na Ukrajine, poslanci, a podali na mňa akože trestné oznámenie. Ale teda v tomto smere bolo ticho. Ja po podaní trestného oznámenia som povedal, že ako ja som hrdý na to, čo som napísal. Hej, za tým si stojím. Hej, a nepopieram tento výrok na Facebooku. Hej, ani som ho nestiahol, ani nič. Potom samozrejme nasledovali aj iné udalosti, že som išiel na Slavín a tam ma ukroaktivisti nechceli pustiť za asistencie polície. Urobili tam kordom, ja som teda, branili mi vstupe na vrchol teda pamätníka na cintoríne na Slavíne odovzdať kvety, čo vyvolalo na sociálnych sieťach samozrejme burku nevole, pretože ľudia to snímali. Ja som nakoniec prerazil policajný kordón a nakoniec boli tam policajti, ktorí ma pustili, pretože rešpektovali moju autoritu, alebo zrejme som pre nich dôveryhodný, takže narýchlo mi otvorili kordón i napriek veliteľovi, ktorý tam bol. No ale potom tam jeden ukronacista bol a bránil mi v osobnej slobode prísť hore na odovzdanie kvetov. Teraz si to viete predstaviť, hej, že by policajt a šéf tam tejto jednotky, ktorá mala chrániť ukronacistov, hej, mi povedal, že keď som ho vyzval, aby zabránil páchaniu trestnej činnosti, on povedal, že ako ukronacisti, ukroaktivisti tu majú prenajatý cintorín. No tak to je dačo strašné. Je to, ako som hovoril, že za chvíľu sa nám môže stať, že pedofil v
parku na lavičke, znásilní malé dieťa a policajt sa bude pozerať, povie, však pedofil si prenajal stoličku alebo lavičku v parku. No, tak samozrejme, že v tejto spojitosti som potom podal trestné oznámenie. Ono, dá sa povedať, že to preberali aj viaceré televízie, minimálne Maďarska a Ruska, a teda s rozhorčením to komentovali. No a potom, potom 9. máji tu vtrhla mi, dá sa povedať, NAKA do bytu. Pričom boli tu samopalníci v kuklačoch, ako keby som ja bol nejaký minimálne 30-ročný recidivista, vrah a grázel. Nie 40-ročný trestný sudca, ale grázel. No a vyšetrovateľ Kochlíc sa volá, známy to štipendista Sereša, bral od Sereša korupčné peniaze práve za éry a obdobia pána Fica, všetci títo tieto Serešové deti, Serešťata sa dostali do justičných zložiek, či už súdnych, prokurátorských, policajských. No a ten teda, že má príkaz na domovú prehliadku. Ja mu hovorím v tejto spojitosti, že ako pozera, ešte môj syn tu bol. Áno. Doma, zhodou okolností, on mi to ukazuje a hovorím, no dobre. Ej, hovorím, tak ako v prezidentskú kampaň som chcel začať až o pol roka, no ale keď to musí byť, tak je to v poriadku. Začínate vy na moju prezidentskú kampaň. No on ukazuje, že má príkaz na domovú prehliadku za účelom zaistenia môjho notebooku a mobilu. No, pritom ešte raz opak. Môj facebookový príspevok nebol vymazaný. Ja som bol na neho hrdý, ja som ho nepopieral. Čiže zjavne išlo iba o účelovú domovú prehľadku, evidentne nezákonnú, má zastrašiť. Áno. Čiže áno. Nezákonnú, pretože nebol dôvod. Iná vec, keby som ja popieral tento facebookový príspevok, alebo som ho vymazal a tak ďalej. Tak tedy ako, aby zdokumentovali to, čo predtým som urobil a potom som rýchlo zmazal. Ja som to nepopieral. Ja mu to hovorím, čak ako ja nepopieram. No dobre. Tak to už bola prvá nezákonnosť. Druhá nezákonnosť bola, že ma pred bytom nevyzval, aby som vydal dobrovoľne notebook a mobil, trošku trestný poriadok ovládam, len nič iné som nerobil, len 40 rokov, vyše 40 rokov toto. Mm-hmm. No, on ma nevyzval, čiže nezákonne vstúpil do môjho obydľa. Potom teda povedal a prišiel bez znalca, totiž to keby aj všetko bolo zákonné, o čom som pred chvíľou rozprával, že nebolo, ale keby teda mal postupovať štandardne zákonne, tak mal prísť so znalcom a keďže účelom prehľadky bol statusový príspevok a Facebook, tak mal tu prísť so znalcom, z môjho Facebooku a mobilu vybrať okolnosti viažúce sa na tento príspevok a odísť. Čiže ďalšia vec, neprišiel so znalcom. A jednoducho teda ma vyzval, či vydám. Notebook a mobil. No tak ja som hovoril, vydám ho, však ako ja nemám s tým problémy, však ako i keď som ho upozornil, postupujete nezákonne. No a potom mu hovorím, tým pádom dôvod už aj tak nezákonnej domovej prehliadky skončil, no tak odídite. Ale oni nie. V prítomnosti mojho syna ešte tiež trestného sudcu. Tu asi desiati boli, že idú fotografovať všetky moje miestnosti. Hovorím, však to už je zásah do súkromia aj mojich rodinných príslušníkov, manželky a deti. Veď ako to je nenormálna nezákonnosť, čo vy robíte. Ešte som mu povedal, pán Kochlič, ako vy ste sprostí, alebo už nerozumiete ničomu, alebo neviete, čo vôbec robíte. Veď keď neviete, tak zavolujte dozorujúcemu prokurátorovi, či môžete ísť fotografovať moju posteľ, manžel. No ale tu vidíte, arogancia, totálna arogancia moci a nezákonnosti. No tak potom odfotografovali všetko a potom
ma akože predviedli na výsluch, hej, a ja som teda už tam na výsluchu podal samozrejme trestné oznámenia vo vzťahu k vyšetrovateľovi, prokurátorovi, hej, iniciátorom všetkého bol známy hitlerovský prokurátor Honc, ktorý teda vyvolal trestné stíhanie voči Rostasovi za citáciu slovanských výrokov Ľudovita Štúra. Hej. No a samozrejme, že za tým všetkým bol Lipšic, voči ktorému ja som x krát povedal, hej, že je to zlodej a tiež okrem iného falšovateľ justičnej skúšky a tak ďalej a tak ďalej. No a samozrejme po výsluchu ma pustili. No a ja potom som samozrejme do spisu napísal, že žiadam byť pri každom procesnom úkone, aj pri procesnom úkone, na čo mám právo, hej, keď znalec bude vyberať údaje z môjho notebooku a z môjho, by som povedal, mobilu. No. Zatiaľ ma nezavolali na to, že by som prišiel na políciu, kde v mojej prítomnosti by znalec vyberal údaje z môjho počítača a mobilu. Ale nemáte to pořád. To sa nestalo. A teraz ďalej. Počúvajte dobre. Zatiaľ nereagoval. Ja som hneď napísal inšpekcii ministerstva vnútra, o aký rozsah porušovania mojich ľudských práv v tomto smere ide, veď mi zasiahli do súkromia. Zatiaľ na to vôbec ako nereagovali. Podal som sťažnosť voči vzneseniu obvinenia. Hej. Už sú, ja som podal sťažnosť hneď, už sú vyše 2 mesiace. Doteraz nerozhodli vôbec o sťažnosti o vznesení obvinenia. Čiže som zatiaľ nesom obvinený, hej, lebo je to v polohe nepravoplatné. Ale medzičasom vydal tento Kochlic, vyšetrovateľ, uznesenie o pribrati znalca. No a teraz sa podržte a keď stojíte, tak si radšej sadnite. Sedím. No tak to je dobre. Hej. A otázkami znalcovi tento vyšetrovateľ pácha trestnú činnosť, lebo kladie znalcovi za úlohu vybrať z môjho počítača všetko. Čiže napríklad aj terajšiu komunikáciu so Slobodným rádiom, alebo predchádzajúcu, je, lebo sme my komunikovali, nie? Pamätáte sa. Alebo s mojimi rodinnými príslušníkmi. Čiže vybrať všetko, videa, data a tak ďalej. Absolútne hrubý zásah do súkromia. Dokonca vybrať aj hesla na moje účty, dajme tomu, alebo účty manželky, hej, keď máme rodinu, či ani neviem, aký máme v banke a tak ďalej. No všetko. Čiže vyšetrovateľ Kochlic v mene štátu, v mene Slovenskej republiky, kladením otázok znalcovi priamo v mene štátu pacha trestnú činnosť zneužitia právomoci verejného činiteľa, lebo znalca nabada, aby mi zasiahol a mne, mojim rodinným príslušníkom do súkromia. Toto je v dnešnom ponímaní právny štát, hej, Slovenskej republiky. Ešte raz, okrem toho, že som výrok nepopieral, oni nepotrebovali vôbec môj notebook ani mobil, pretože oni od spoločnosti Meta, ktorá spravuje, hej, Facebook, si mohli zistiť všetko. Hej, si mohli zistiť všetko. Kedy som dal na Facebook, hej, či som to menil, či som to vymazal. Niektoré údaje dokonca ani nemôžu zistiť z môjho počítača, ale len cez túto správcovskú spoločnosť Meta. Čiže absolútne hrubá arogancia. No a moci, hej, to,
totálna arogancia. Typický fašizmus. Přesne tak, áno. Fašizmus. Ale ešte vám poviem inú vec. Samozrejme, oni ma obvinili, akože schvaľujem, a to zase sadnite si, alebo dobre, že sedíte, že schvaľujem ja trestný čin agresie, ktorý spáchal Vladimír Vladimirovič Putin, prezident Ruskej federácie, akciou na Ukrajine. Čiže Slovenská republika cestou Kochlica, lebo tam je pečiatka štátu, vypovedala vojnu Ruskej federácie. Tam je štátny znak Slovenskej republiky, ktorý hovorí, čiže Slovenská republika hovorí, to zatiaľ ani Macron, ani Biden, ani Johnson, ani najväčší jastraby, hej, proti Rusky si nedovolili povedať, že spáchal trestný čin agresie, a ja tento trestný čin akože schvaľujem. No, tak samozrejme, že v sťažnosti proti vzneseniu obvinenia to rozoberám, hej, aj z hľadiska medzinárodnoprávneho, že Putin by mohol byť páchateľom trestného činu iba vtedy, keby o tom rozhodol vnútroštátny ruský súd, hej, trestný, alebo medzinárodný trestný tribunál, hej, podľa rímskeho štatútu. Ale ten má založenú príslušnosť podľa článku 39 charty OSN iba vtedy, keď rezolúciou alebo rozhodnutím Bezpečnostnej rady OSN je konštatované, že Rusko porušilo mier, ohrozilo mier, narušilo mier alebo spáchalo agresívnu akciu. Čiže také dačo nebolo povedané, ale slovenský vyšetrovateľ Kochlic krivo obvinil s pečiatkom Slovenskej republiky, krivo obvinil a ohovoril, hej, prezidenta superveľmoci Putina. Ja keď som bol študovať spis, hej, tak som sa ho pýtal, hej, že či, lebo dali mi za vinu aj, že týmto výrokom, hej, som urazil ukrajinský národ, čo nie je pravda, lebo ja som povedal, hej, že iba ukronacistov odsudzujem, nie ukrajinský národ. Hej, tak som sa ho pýtal, že prečo nestíha Hegera, Matoviča, hej, a ostatní Čaputovu, tak Čaputovu nemôže, hej, ale za propagáciu, hej, banderovcov, hej, lebo dokonca v kancelárii mal ako extremistický symbol symbol znak Azova. Hej, hovorí, prečo nestíhate? Hej, prečo tu hovoríte o Putinovi? A rozpráva mu, hej, že či už má ochránku, lebo sa môže kľudne stať, a to v prítomnosti aj ďalšieho vyšetrovateľa, kľudne sa môže stať, že Ruská federácia, ruský generálny prokurátor vydá na neho zatýkač, lebo obvinil prezidenta Putina z trestného činu agresie. Čiže tu vidíte, do akej miery nastúpila totálna servilita riadiacich štruktúr a elit štátu v otázke rusofóbii na objednávku Američanov a Bruselu. Pane Hrabine, a to vy jste dával trestní oznámení na to, na tu nezákonnost, a dělo se s tím něco, nebo to zametli pod koberec? Zatiaľ mi neodpovedali nič, ani inšpekcia. Ja som, lebo inšpekcia šetri trestnú činnosť policajtom, áno? Áno, áno, áno. Takže to máme... Neodpovedali mi doteraz, neodpovedali. Ja som tam už aj rozpísal celý rozsah porušovania základných ľudských práv. V tom smere, že samozrejme budem uplatňovať škodu za nezákonný postup, hej, štátnych orgánov, ktorý v tomto prípade je vyšetrovateľ Kochlic a dozorujúci prokurátor Honc, na ktorého som podal trestné oznámenie a vyčíslil som, respektíve zrekapituloval som argumentačne všetky jeho kroky, kde teda nezákonne konal, tak rýchlo utekol zo špeciálnej prokuratúry,
sa išiel skryť už na generálnu prokuratúru za úradníka. Ja. No, čiže, lebo špeciálny prokurátor, aby založili príslušnosť NAKY a špeciálnej prokuratúry, lebo trestné oznámenie vo vzťahu ku mne sa viedlo len na obvodnom nejakom oddelení, tak špeciálny prokurátor v rozpore s uznesením o začatí trestného stíhania, hej, dal pokyn, hej, že ide aj o trestný čin hanobenia národa, rasy, presvedčenia Ukrajiny. Ale v tomto smere nebolo vznesené obvinenie a oni už na tom založili, hej, návrh a sudca, hej, tiež biozombik a biorobot vydal príkaz na domovú prehliadku, hoci trestné stíhanie bolo iba vo veci pre trestný čin schvaľovania trestného činu, ktorý trestný čin nezakladá príslušnosť špeciálnej prokuratúry ani NAKA. Hej? Lebo až ten trestný čin hanobenia rasy, ale on len dal pokyn, ale oficiálne nebolo začaté trestné stíhanie ani vnesené obvinenie. Čiže toľko hrubých porušení, takže ja sa ani nečudujem, hej, že nerozhodujú o mojej sťažnosti. Samozrejme, držia mi notebook, hej, a mobil, hej, čím navršujú nezákonnosť, jeho rozsah, intenzitu a tým pádom, hej, aj škodu, hej, žiaľ, ktorú budú platiť daňoví poplatníci. Preto aj v určitých súvislostiach som už navrhoval, vzhľadom na to, hej, že ak existuje svojvola, a varujem všetkých policajtov aj pri rôznych diskusiách, nepáchajte trestnú činnosť, pretože jednak to, že zneužívate pravomoc verejného činiteľa, to je jeden postih, ale do budúcnosti budem určite presadzovať aj pri určitých zmenách a keď budem môcť do toho hovoriť, zaviesť aj retroaktívne zodpovednosť každého štátneho úradníka, či už v pozícii policajta, prokurátora alebo daňového pracovníka. Spôsobil si škodu v mene štátu, nie len trestnoprávna zodpovednosť. Aj osobná hmotná zodpovednosť retroaktívnym spôsobom. Lebo toto, čo sa už tu deje, to nemá skutočne obdobu. Ej. A takýchto prípadov je strašne veľa. To viem z komunikácie s ľuďmi, pretože mi píšu mailom a cez Telegram a tak ďalej. No a konec koncom chodím aj do alternatívnych relácií na Slovensku často a Infovojny. Takže to je na čo strašné, rozumiete? Však, že sa nájde človek, ktorý, ja som povedal Kochlicovi, hej, ako vy ste až taký sprostý, že ste dokázali sa po toto podpísať, hej, ako nevyzeráte celkom sprostý, tu som počas domovej prehľadky a ten šéf, ktorý tu robil eskortu, tak sa len poza kuklu usmieval, lebo vedel, že mám pravdu, hej. Vy ste sa podpísali, však na podklade takýchto tupín, no ako nechcem sa imperatívne, teda expresívne a nejak to je vyjadrovať v tomto tak, smere, hej, lebo pane Hrabine, som povedal, však na to, keby som mal 48 promile alkoholu, tak toto nepodpíšem. Vy ste tady řekli jednu závažný fakt, ktorý ja som osobne neviedel, a to, že oni tím, že vás tady obvinili, udiali tú prohlídku, takže v podstate oni odstartovali vaši prezidentskou kandidatúru. Kdy se budou na Slovensku konat prezidentské volby? No oni v podstate by mali splývať paralelne s parlamentnými voľbami na jar 2024, he? Pretože prezidentské boli u nás o rok skôr, v parlamente rok na to, čiže keďže parlamentné voľby majú štvoročné obdobie, áno, prezidentské 5, tak to by malo byť v marci 24. Samozrejme záleží to na predsedovi parlamentu, ako vypíše prezidentské voľby, ale musí, myslím, ich vypisovať najneskôr 90 dní pred prvým kolom. A dátum stanovuje predseda parlamentu.
Tak já doufám, že do té doby tady budete častěji, že bychom vás podpořili ve vaší kandidatuře, protože my už tady máme dalšího kandidáta zase z České republiky, protože my to máme příští rok v lednu. Ale chtěl jsem se zeptat... No, vy máte skoro ráno, hej, to tak to bylo, hej. No, pamětám se, ano. Že jsem právě sledoval vašu kampaň a některé věci jsem těž citlivo vnímal a potom jsem aj na to reagoval i v našej prezidentské kampani. Ono totiž, já bych řekl, že oni se ty dva státy, protože jsme byli jeden společný stát, takže oni se, já bych řekl, že od sebe opisujou. Protože to, co dělají na Slovensku, tak to se děje tady. A co se děje u vás, tak se děje taky tady. Jo. To znamená, že to je stejný. A nástup fašismu v celé Evropě, v podstatě to je neoddiskutovatelný fakt pro každého, kdo tomu rozumí. Protože u nás tady máme dokonce vyčleněnou, a to je moje otázka na vás, jako na dlouholetého právníka zkušeného, co říkáte na to, že tady máme ministra vnitra Rakušana, který je přímo spojen s prorůstáním organizované mafie do státní správy tím, že prorostla a ovládala ta mafie vládní, řekl bych druhou nejsilnější stranu, vládní stan. A pan Rakušan nic. A na druhou stranu on udělal novou skupinu, jmenuje se to TEC, psáno TEC, a je to proti terorismu, extrémismu a kyberzločinu. Takže on udělal tajnou, to je tajná policie, tajnou politickou policii. Co na to říkáte? Pane redaktor, tyto věci treba vnímat, respektive aj ich analyzovat zo širšího pohledu. Toto vůbec nie je špecifikum len Českej republiky alebo Slovenskej republiky. Ináč, ale ste správne povedali, že ten vývoj slovensko-český, no však aj z titulu historických súvislostí, je veľmi blízky, veľmi, veľmi podobný. Hej. Podobný je aj v iných, hej, pozitívnych, áno. Čo sa môžeme len tešiť, lebo toto je negatívny prípad. Ale celková tendencia, hej, ultra alebo globalistov, možno ultraglobalistov, pretože už aj títo sa členia na rôzne skupiny podľa toho, ktoré aké záujmy hájia v konfrontácii s čím je jasné to zlikvidovať štáty. Hej. To ako to je vec, ktorú oni ani ako Schwab, Attali, hej, a Sereš, oni ani sa týmto netajili, hej, že treba nový svetový poriadok. On má už rôzne historické pokusy, hej, lebo ten nový svetový poriadok chcel samozrejme aj Napoleon a po prvej svetovej vojne samozrejme Trocky, hej, len mu to zastavil Stalin a tak ďalej. Čiže on má svoje historické etapy v tomto našom historickom kontexte terajšom je to, dá sa povedať, taký tretí reálny pokus. No a oni evidentne, veď, keď tu bol ešte starý Bush a potom mal aj Obama 2011, oni v Európe hovorili, my v našom záujme je, hej, podľa tej agendy 2030, hej, to ako... To vidno, že sú nástroje ultraglobalistov, ktorí hovoria, my máme predstavu novej Európe, Európe nových národov, nových rás, nových štátov a tak ďalej. To ako na zahrnenie prvej etape. Ale v konečnom dôsledku znižiť samozrejme populáciu, znižiť úroveň vzdelania, aby akože masa bola tupa, všetko akceptovateľná, LGBTI agenda, pedofilia, čiže znižiť populáciu, znižiť stav zdravotnej starostlivosti, ochrany, do toho samozrejme použitie koronadivadla prvého, druhého a ešte možno bude aj desiate cez očkovanie. A ďalším nástrojom je dosadiť
do riadiacich štruktúr štátu alebo štátov v Európskej únii a tej v európskej západnej časti, samozrejme mimo Ruska, aké osoby? No, osoby úplne lokajsky podriadené, ktoré nerozmýšľajú, určite nerozmýšľajú v intenciách záujmov toho, ktorého národa, toho, ktorého štátu. A prečo? Buď sú tupí, hej, totálne tupí, buď sú kriminálnici, veď to nie je len prípad váš. Veď na Slovensku, pozrite, však máte Čaputovú úrade, ktorá bola podvodne zapísaná do komory advokáta. Áno, je, viete si predstaviť, že by som ja ako sudca, hej, bol podvodne zapísaný, hej, do stavu sudcovského. Hej, čo by sa dialo? Ona bola podvodne zapísaná. Ani to nikto nepopieral. Ani ona samotná. Hej, ako, rýchlo sa vymazala z komory advokátov, keď som to otvoril v prezidentskej kampani. Teraz si zoberte Matovič, hej, daňový kriminálny. Hmm. Hej, o ktorom pán Fico nehovoril, že je kriminálny, nechali mu premlčať daňovú kriminalitu. A zastavilo sa trestné stíhanie. A on nežiadal pokračovať, hej, v tom, že musí byť oslobodený, keďže nič nespáchal. Nie, lebo vie, že spáchal. Si zoberte Gröling, hej, plagiátor. Hej. Hmm. No, celý rad ministrov aj u nás, plagiátor. Je to, Kiska, je to hrozné. Daňový kriminálnik. No a to máte celý rad, hej, politikov inde. Veď u vás, hej, Macron môže byť, hej, prezidentom republiky. Hej, má 40 rokov staršiu ženu, no môže byť. Čak to ako znamená, že je uchylný. To je úplne jasné, že je uchylný. No a teraz ale bez ohľadu na to, aby som sa dotýkal tej ktorej persony. Celková koncepcia je v tom dosadiť do riadiacich štruktúr štátu v celej západnej Európe alebo v priestore Európskej únie osobnosti, hej, osobnosti, antiosobnosti. Áno, antiosobnosti, áno. Hej, ktorí nie, že nepožívajú ani minimálny stupeň dôvery obyvateľstva, ale u obyvateľstva vyvolávajú nechuť, nevolu a odpor. A ich cieľom je čo? Hej. Aby tento odpor, túto nedôveru a nechuť u obyvateľstva oni pretavili nie voči týmto osobnostiam, teda týmto antiosobnostiam, ale zámer je vyvolať u radového obyvateľstva nedôveru voči štátu. Na čo ti taký štát? Však pozri, hej, on ťa nechráni, lebo na čele štátu sú takí a takí a takí. Nech už štát je akákoľvek inštitúcia, keby bola aj v negatívnej polohe, ale vždy je zatiaľ najlepší to projekt, ktorý je schopný, hej, aspoň minimálnu úroveň ochrany rodiny, občana poskytnúť. A preto potrebujú túto inštitúciu zlikvidovať. A preto potrebujú vyvolať to, hej, čo robia. No a to je aj prípad toho Rakušana, či ako sa on je Rakušana, je Rakušanom, či len sa volá Rakušan, či čo to je. On sa menuje Rakušana, chová sa taký tak, ale je to jenom jméno. No tak ako to je zradca, hej, toto sú lokajčici, hej, to, ako, áno, ale áno. Toto nie je, hej, toto nie je Česko alebo slovenská záležitosť, veď to máte v Poľsku a tu ste hovorili o veciach, viete, sa dostáva sa nacistická elita, hej, do riadiacich štruktúr, však si zoberme Scholza, áno. Hej, však ako jeho starý otec Gruppenführer vyučoval, hej, ešte starých otcov dnešných ukronacistov, ako vraždiť civilistov, on bojoval v Týle, on sa bál konfrontácie s ruským vojakom, hej. On sa bál. No, a máte troch členov vlády, ja už ani neviem, ak sa volajú, Barbek, či ktorí aj zahraničia, hej, to sú také nuly, že človek si ich ani nepamätá, lebo pamätáte si osobnosti typu Schmidt, Kohl, hej, Schröder, Pompidou, De Gaulle, Papandreou, ale týchto ľudí si ani nepamätá, ale všetko sú to, hej, potomkovia
svojich starých dedov fašistov. Gruppenführer, však v Česku tam tiež, neviem, teraz už si nespomínam, hej, no Uršula. Uršula mala starého otca v okupačnej štruktúre fašistickej protektoráte Čech. Uršula von Leyen, Kaja, nejaká Kaja Kallis, hej, starý otec, hej, hej, v fašistických štruktúrach kooperujúcich s Hitlerom. Si zoberte, jak sa volá ten Duda, hej, jeho starý otec, osobný priateľ a ochranka Banderu. No tak nejde o nástup, evidentne o revanšistický nástup všetkých Hitlerošov do riadiacich štruktúr. My vám ukážeme, že ste si dovolili nás, Hitlerošov, nacistov a fašistov, poraziť v druhej svetovej vojne. Nejde o tento revanš. A keď spomínam tento Slavín, ktorý som hovoril, že by takéto akcie boli poriadané v celej Európe. Ej, títo ukroaktivisti, samozrejme, že to je väčšina, jak som tam bol na tom Slavine, jeden, dvaja sú normálni a ostatní sú zdrogovaní. To sú ako biozombici ovládaní a teda používaní na agresivitu. Ale takéto akcie boli v Talíne, takéto akcie boli v Paríži. Jedine ich zlikvidovali, týchto nacistov v Rakúsku a Maďarsku. Takí boli v Bulharsku. Oni na deň víťazstva nad fašizmom, oni centrálne v celej Európe, všetkých metropola demonstrovali. My sme vyhrali. My, nacisti, sme vyhrali. My, nacisti. A váš najväčší symbol, hej, pamätníky vám likvidujeme. Veď ako vy ste zlikvidovali, hej, teda ne vy, ale Česi ste zlikvidovali pamätník Konieva. Však, ako, však český národ by, v podstate ani slovenský národ by bez oslobodenia červenou armádou už neexistoval. Hej. Tak to neudiali Češi, pane Harabíne. A navyše ešte český štát. Veď český štát nemá garantované hranice len sovietským zväzom. Zmluvne nemá len sovietským zväzom západnú hranicu, lebo to, čo po vojne povedali Briti a Francúzi, tu u nich ako, to vieme, ako platí. Však to vieme, ako 38. Áno, to máme skúsenosť. Ako 38. roku. Hej, a Beneš pod ich nátlakom utekol, hej, a síce vyvolal častú mobilizáciu, a keď mu Stalin chcel pomôcť, hej, tak rýchlo odvolal a zdúbkal do Francúzska, do Nemecka, pretože teda do Británie, hej, pretože potrebovali koncentrovať Hitlera, hej, na sovietske Rusko, respektíve na Rusov, na Slovanov. A i napriek tomu, že Stalin mu ponúkal pomoc, hej, Stalin nie z titulu záujmu Československo, Stalin z titulu toho, že pre Stalina bolo lepšie braniť ruské záujmy na sudeckých hraniciach a opevnenie bolo také silné, že Hitler sám povedal, že by ho nebol prerazil. Tak to nebola zrada Anglosaxonov voči Československu. Hej? No a kto sa teraz opiera alebo upiera na ochranu aj českého, aj slovenského národa k Anglosaxonom? No len človek, ktorý tomu absolútne, absolútne nerozumie. A nebo človek, ktorý má totálne vymytej mozek. Áno, presne tak. Presne tak. No a to je zase v tých intenciách znižiť vzdelanostnú úroveň. Áno. To je jeden zase z nástrojov. Tu sa dostávame k tomu. Hej. Jedinca odrezať jednotlivca, hej, od rodiny, áno, rodovej príslušnosti, od tradícií, od kresťanstva, od zvykov, od histórie národa, hej, od lokálnej príslušnosti, od štátnej príslušnosti. No, a ty si jedinec, ty si neutron. Ty beháš tu, hej, ty beháš tu po Európe, ty nie si Čech, ty nie si Španiel, ty si kokr Španiel, ty nie si nič.
No o to tu ide. Áno, áno, aby prestali si... Imiť historickú minulosť. Přesne oni chtějí, taky to už hovoří na těch svých setkáních, že chtějí vymydlit, v podstatě vymazat, vygumovat pocit příslušnosti k národu, ale aby neříkali lidi, já jsem Rakušan, já jsem Němec, já jsem Slovák, já jsem Čech, ale já jsem Evropan. Ano, Evropan. Ale přitom... Evropan asi není nikto. Ano, protože prosím vás, to je přesně ono, co nám je do nějakých problémů tam Portugalců nebo Španělů. Tam ve Španělsku se zavírají do vězení anebo jsou v emigraci řádně zvolení europoslanci a namísto toho, aby se křičelo všude po Evropě, všechny státy a právníci, jak je možné, že lidi, kteří požívají imunitu a byli řádně zvolení, takže jsou ve vězení jenom proto, mám na mysli Katalánce, že chtěli ano. Uspořádat referendum, nic jiného. A je ticho po pěšině. A přitom oni hlásají hodnoty, práva, demokracie, ano, ano. Základných ľudských práv. A my základné ľudské práva a hodnoty my bráníme na Ukrajině. Ešte, no ale tu sa dostávame, pán redaktor, zase ďalšiemu problému, hej. Totálna informačná živá propaganda, hej. Áno. Cez ktorú oni v podstate masírujú a to ovládajú perfektne, hej. Ale už samozrejme dlhodobo, veď si zoberte také kauzy. Trošku som nachladený, tak prepáčte. Pohode. Také kauzy. A to je dobre to vysielanie, hej, Skype, že teda neohrozím vás a ani vy mňa. Hej, že, niekedy. No, si zoberte toto, čo sa dialo, hej, a už dlhodobo, hej, voči Rusku, keď Putin nastúpil kurz určitým spôsobom, hej, pozdvihnutia sebavedomia národa, hej, suverenity, štátnosti a tak ďalej. Hej. No tak ako čo začali? Ako britské tajné služby opreté o informačnú bázu v podstate celého, hej, takzvaného demokratického sveta. Kauza Litvinenko, pamätáte sa? Hej. Kauza Škripal. Kauza malajzijské lietadlo. Absolutná lož. A teraz idú v tej istej polohe, hej. Si zoberte Buča, hej. No. Keď Nebenza, hej, ambasádor ruský v OSN, dajte dôkazy. Veď keď boli zavraždení a tí a pri takýchto súvislostiach, hej, veď už medzinárodné spoločenstvo s vyšetrovaním takýchto masakrov má skúsenosti. Hej. Hej. Prvá vec je počet mŕtvych, presná identifikácia mŕtvych, meno, prezvisko, hej, spôsob usmrtenia. Doteraz nič nepredložili. Presne to isté ako Goebbels, hej, keď vyrobil, hej, kauzu Katyň. Presne to isté. A teraz idú v tých intenciách ďalej. Zaporožka, hej, no, a tu elektrárne. No veď, to už ako ja niektoré veci neviem vyjadriť, lebo že by oni vojensky obsadia túto oblasť a potom sami seba, hej, ostreľujú ešte do tak rizikového priestoru, kde je jadrová elektráreň. No a oni dokážu cez ten informačný, hej, podvodný priestor, ale práve zase cez zmanipulované, stadovo zmanipulované auditorium, ako uveriť tomu, hej, že Rus strelal na seba samého. Áno, akože je to tak, Rus strelal na seba samého. No. Víte, pane Hrabíne, já jsem se smál, když se zmínil Katyni,
protože já jsem tady měl pořad 2.7.2020 o Katyni právě, ale no. Ve smyslu, že jsme tady byli se spisovatelem Šifrinem a s Právě, tuto publikaci už jsem čítal. Tak. A přesně Šifrin, bez toho, abyste povedali, alebo že jsem vám skočil, Šifrin tam faktograficky, ano. Skutočně faktograficky. To by si mal prečítať každý. Akože človek interesujúci sa o fakty. Faktograficky doložil presne ešte aj tú dobu, hej, kedy prišli ultraliberáli k moci, hej, alebo vlasovci k moci v Rusku, kde falšovali archívy. A vyšlo najavo, že to nesedí. No a já jsem ještě jsme vycházeli z publikace. Klobuk dole. My jsme ještě vycházeli z publikace tehdejšího evropsky uznávaného patologa, pana profesora Františka Hájka, kterýho Němci, podobně jako ostatní tady vědce z okupovaných zemí, vzali do Katyně a on musel podepsat, že to bylo tak, jak mu to Němci nadiktovali, protože by jinak se nevrátil podobně jako Maďar Orsák. Ano, čo byl v té komisi. Ano, ale hej. Okamžitě v květnu 45 napsal publikaci Pravda katyňská, kde říká, že to je nemožné. A zkrátka my jsme z toho vycházeli a teďka podržte, pane doktore, já jsem byl moderátor toho pořadu a jsem obviněn Národní centrálou pro organizovaný zločin z trestného činu podporování genocidia a hrozí mi, jsem vyšetřován, jsem obviněn a vyhrozí mi 6 měsíců až 3 roky vězení. No, na to treba povedať, pane redaktor, takto. Toto jsou len kroky, ako sa hovorí, zdochýnajúci kôň kope. Áno. To je len ako, že arogantná demonstrácia momentálnej síly, momentálneho držania moci. Moci, to je presne to, čo sa dialo, čo sa udialo voči mne. Áno, presne to tež. Je, že zastrašiť mňa, ale akože narazili zrejme na tvrdý koreň, lebo môj otec bol aj v povstaní a fašisti už ho mali odstreliť a absolútne nič neprezradil a prežil to nakoniec, hej. No, ale podstata je tá, že oni cez takéto kroky prejavujú svoju slabosť, lebo zastrašujú týmito atakmi cez držanie, dajme tomu, pečiatky štátu, alebo cez držanie policajnej uniformy. A myslia si, že to bude mať vplyv na ďalšie akože obyvateľstvo a že ho dostane do pozície strachu. A to je ťažký a zásadný omyl, pretože práve toto ľudia, hej, keď sa človek samozrejme nepodá, vnímajú ako zúfalstvo momentálnych držiteľov moci. Ako zúfalstvo. A je to aj tak. A preto aj nálady u obyvateľstva sú také, aké sú. A na Slovensku určite sú mimoriadne silné vo vzťahu ako negatívne vo vzťahu k zradcovskej politike, kedy naši reprezentanti
lokajským, marionetským spôsobom plňa pokyny svojich tutorov zo zahraničia, ktoré v protiruských sankciách, veď to sme hovorili jej, veď pozrite, oni len preto, že dostanú pokyn bez toho, aby analyzovali veci, bez toho, hej, však aj v Česku, aj na Slovensku je mimoriadne veľká suma odborníkom na zahranično-politicko-bezpečnostné vzťahy. Bez toho, aby si urobili, hej, konkrétnu analýzu, čo to môže vyvolať vo vzťahu k Rusku, vo vzťahu k Číne, vo vzťahu, teda ekonomickým vzťahom, bezpečnostným, hej, oni bezhlavo ako otroci, ako rabi, ako rabi, hej, v rozpore so záujmy seba samého a národa budú robiť proti. Budú robiť proti. No a to je, čo sme rozprávali aj v prvej časti, že Fico dal reverzný plyn fašistom na Ukrajine. Ja už vtedy som napísal, hej, že toto je mimoriadne nebezpečný kraj. Video som natočil, lebo Orbán nedal reverzný, ani anti-Rus, Tusk, ktorého starý otec, nieže bol v poľskej armáde. On priamo bol vo Wehrmachte. Hmm. Tuskov starý otec. On priamo vo Wehrmachte, dnes Wehrmachtom bojoval proti Poľsku. No, nedali. A on dal reverzný plyn. Naša generalita politická dala všetky S-300, stíhačky. Vaša Česka, deto. Áno. Deto. Hej. No, tak toto môžu robiť len ľudia, ako ešte raz opakujem, absolútni zradcovia. To je tá piatá kolona. Ale to nie je, ešte raz hovorím, to nie je len u nás a u vás. Niektorí teoretici anglosaskí hovorili, my nebudeme viesť už vojny v konfrontácii armád, hej, so Slovánmi. Na čo? Hej. Lebo my keď vedeme vojnu a so Slovanmi nikdy nevyhrali, tak po obsadení a okupovaní územia, tak musíme držať armádu. Hej. Musíme držať armádu. A to sú veľké náklady. Na čo nám držať armádu? Stačí, že máme tam piatú kolónu. Áno, presne toto tak. Toto je výsledok 90. rokov celej východnej Európy a Ruska, hej. Jelcinovsko, Gorbačovská. Presne. Hej. Čubajsovsko, Gajdarovská zrada, hej. Kde prispôsobili, hej, ruskú ekonomiku. Trhová ekonomika. Náš ruský priemysel sa nemôže rozvíjať. Náš ruský priemysel, hej, a Rusko tu je na to, aby vypredávalo zdroje. A to isté sa týkalo aj Česka, aj Slovenska, aj všetkých východoeurópskych krajín. Vypredať a dosadiť cez volebné mechanizmy akože demokratické, demokratické, oligarchicko kúpené, hej, aj s falšovaním volieb, čo už preukázal sám Trump, dosadiť marionetky piatej kolóny, ktoré vypumpujú z národa, zo štátu všetko, však ako elektrika, ktorú Česi kupujú svoju elektriku, hej, elektrickú energiu kupujú, hej, cez 8 sprostredkovateľov z Nemecka. No tak to nie je korupcia, to nie je vlastizrada. Je to vlastizrada. My sme jeden ze dvou států v Európe vyvážejících elektrinu, je to Francie a my. A my přitom kupujeme tu elektřinu pro naše spotřebitele nejdráž na světě, pane doktore. My máme nejdražší elektřinu na světě, to říkají odborníci energetičtí. Takže je to něco hrozného. Ale já mám ještě jeden... Vy kupujete uhlie z Austrálie. No tak, no, tak za normálnych okolností, keby takíto ľudia riadili nejakú hociakú obec v Česku, keby taký starosta bol... No tak tam ľudia ho postavia k múru okamžite. No práve, áno. A v celoštátnom meritku
celoštátnom meritku takto zradzajú český národ. Ale aj slovenský, čak ako Dzurinda spolu vypredali tiež všetko, SPP a tak ďalej. Áno, áno. Tam u vás to je Dzurinda, áno. To nie je špecifikum ako české vôbec. No, ale dobre je, že sa o tom hovoria, dobre je, hej, že alternatíva aj česká, aj slovenská má takúto silu, lebo však koniec koncom vidíte, že sa aj boja alternatívy. Hej. No preto to obvinenie, áno. Niekedy, ako hovorili, 20% alternatíva má a práve v súvislosti s ukrajinskými udalosťami Globsec, či kto robil prieskum, a to samozrejme, že ešte je ponížený v tom smere, že by to bolo v ich prospech, kedy hovorili, že mainstream už na Slovensku, hej, akceptuje alebo pozerá 20-25% a alternatívu od 60-72%. Oni to spájali s tými ukrajinskými udalosťami. To znamená, že informovanie o ukrajinských udalostiach alternatívou je pokryté 70% obyvateľstvom a počúvateľnosťou. Hej? No, a to bol des a preto začali kroky na blokovanie, áno, na blokovanie výbov. Však nakoniec, áno. Ja nechcem sa vrácať tej akcii vo vzťahu ku mne, no to bola, ale to ešte by som si dovolil povedať, pokiaľ dovolíte. Ja bych to, pane doktore, jestli môžu, nechte si to po přestávce, máme 20. hodinu. No, poviem to, lebo mám myšlienku, aby som ono, tak hej, povedi, však by ste mi napovedali. V podstate išlo o čo? Hej, ja mám v podstate ako trestný sudca, hej, to nie je kompliment voči mne, ale je to realita, hej, silnú počúvateľnosť alebo sledovateľnosť. Na YouTube kanály, hej, ako Apolitik, 40 000 odberateľov. Hmm. To je na slovenské pomery, ako to nemá ani jeden človek, hej, ako osobnosť. To je prvá vec. 140 000 som mal priaznivcov na Facebooku. To všetko mi odrezali potom. Presne to bolo koordinované s tou akciou odňatia notebooku, domovej prehliadky a tak ďalej. A takisto ešte mi zablokovali Facebook takým spôsobom, ako že Facebook som hovoril, ale už mám nakopené tie informácie. Mail, áno. Lebo Facebook som hovoril, 140 000 tam mi zablokovali, nemôžem tam nič dať a tak ďalej. Hej, čiže je to odrezané. Mail. A tam som tiež mal silný komunikačný priestor, lebo som mal strašne veľa prazdnivcov. No a ja som do mailu dostal teraz. Prepáčte. Ja som do mailu dostal, a to je možno poučenie aj pre vás, aj pre iných ľudí, takúto ich inteligentnú blokáciu. Pustili mi do mailu asi 1000 adresátov, ktorí každý deň, prepáčte. Každý deň mi píšu, alebo posielajú mi, hej, do mailu. Samozrejme, všetko americké firmy a dejaké spoločnosti. Ja, keď chcem, hej, bo sa dá odblokovať, hej, určitým režimom, ale tieto firmy sú nastavené tak, že ja keď chcem jedného adresáta, hej, ktorý je blúd u mňa, hej, tak musím urobiť minimálne 30 úkonov, čo mi zabera minimálne pol hodinu času, aby som dokázal jedného z 1000 odblokovať. Čiže ja komunikáciu cez mail mám pacifikovať. Hej. A to bolo cieľom, hej, aj tej domovej prehľadky a notebook, zavřiť ústa. A tiež aj, jak som hovoril, YouTube kanál, Facebook a ešte aj mail. No dobre, tak ideme do tej prestávky. Takže zostaňte pripojení, vážení přátelé, vy môžete na pana doktora Harabína psát dotazy na telefon do studia Beta 731 720 756 a počte ta 9 i volat. No a my si teď dáme 4 hodinky přestávku, pane doktore, ano? Pohodě. Je po přestávce a já volám pana doktora Štefana Harabína, slyšíme se? Ano, v pohodě. Tak ještě jednou, pane doktore, dobrý večer.
Já jenom připomínám nejenom posluchačům u nás, ale i na Slovensku, že můžete psát SMSky a potom i volat na telefon 731 720 756. Pane doktore, ale já mám ještě jednu otázku tady odsud ze studia na vás. Protože mám rád historii, zabývám se hodně historií, tak mi tato situace připomíná, a to tak, že velmi, situaci před druhou světovou válkou, rok 37 až 39. Neobáváte se, že historie se opakuje a že by se mohlo strhnout něco opravdu velkého, ošklivého a celosvětového? Máme tady konflikt na Ukrajině, kam se do toho zamontovávají Američani a NATO a Evropská unie. Sám jste říkal, že se chovají slovenský představitelé stejně jako český, jako kdybychom vyhlásili Ukrajině válku, nebo ne, pardon, Ukrajině, Ruské federaci. Máme tady naštěstí uhašený, ale stále doutnající konflikt mezi Srbskem a kosovskými muslimskými Albánci. Teď byl problém na Tchajvanu s Čínou, mezi Čínou a USA. Tak neobáváte se, že by to mohlo vyeskalovat do globálního Armagedonu? No, touto otázkou ste otvorili totálny diapazón aj čiastkových otázok. Dobre, začnem Tchajvan, Čína, USA. Potom sa vrátim aj ku Kosovu. A nad rámec aj Azerbajdžan, áno, a Arménia, teda Arménsko, kde sa angažuje Turecko. No dobre, to, čo sa stalo teraz v súvislosti s návštevou Pelosi, ako to je tretí najvyšší štátny ústavný činiteľ USA. Ja aspoň to čítam takto. To je totálna diplomatická výhra Číňanov. Evidentne. Ale evidentne. Nechcem tu ako rekapitulovať čo bolo v Číne medzi Mao Tse-tungom, Chiang Kai-shekom a občianska vojna, Kuomintang nakoniec prehral a odišiel na Tchajvan. Američania podporovali Tchajvan tak, ako podporovali Južnú Koreu, Južný Vietnam. Teda vždy založili na určitej časti územia toho, ktorého teritoria štátu, svoj režim, tak to bolo aj na Tchajvane. Teraz, ale Američania už cez Kissingerovú politiku v 70. rokoch politiku proti Rusku, lebo však nenazývajme Sovietský svet Sovietským svetom, ale Ruskom, však to je úplne jasné, že sú určité modifikácie v určitých obdobiach, pokiaľ ide o názvy štátov. No, nakoniec Kissinger dotiahol Ameriku do konfrontácie so Sovietským zväzom, s Ruskom, zblíženie s Čínou a tým pádom posilnil Čínu a dostal Čínu do polohy, ktorá vyústila jednoznačne v rezultát čínskej politiky už v 80. rokoch. Jedna Čína, dva systémy. Čiže teritoriálna celistvosť Číny, vrátane Tchajvanu, ktorú uznávali samozrejme aj Američania, ale ako držali tam tento ako proamerický režim. Ale stručne. Toto, čo predviedla Pelosi a USA, je prejavom slabosti USA. Je prejavom víťazstva
verejného demonstratívneho víťazstva Číny nad zomierajúcou dominanciou USA, hej, ako super veľmoci. Len jeden moment, ako pripomeniem v tejto spojitosti, iba jeden moment. Pelosi pristávala na letisku v Tchajpeji, áno? Áno, áno. No, a za normálnych okolností, keby Amerika už nebola, by som povedal, zdochynajúca veľmoc, ale super veľmoc, hej, ako ešte možno bola pred 10 rokmi, stalo by sa to, že by americký tretí ústavný činiteľ na Tchajvane pristával tak, že od lietadla, hej, až po aeroport, po letisko, bol koridor samopalníkov. Hmm. Jaký je to prejav? Prejav strachu a slabosti. Pretože keď Amerika je silná a USA je silné, no tak predsa samopalníci na milimeter od Pelosiovej z pravej, z ľavej strany a zo zadu nebudú. Boli by? No nie. Lebo by vojensky zabezpečili všetko tak, hej, že Pelosi môže chodiť po Tchajvane z ktoréhokoľvek miesta, z ktorejkoľvek čas. Áno. Číňania ako v tejto, by som povedal, to je informačno-diplomatickej, ani nevojenskej, vôbec nevojenskej konfrontácii úplne jasne demonstrovali, že Amerika a USA končí v dominancii vojenskej, geopolitickej a dolárovej. Čiže dostáva sa maximálne do polohy, hej, regionálnej veľmoci s dolárovou zónou, do ktorej chcú vklúčiť aj Britániu, ktorá sa bráni. Aj Japonsko, ktoré sa tiež bráni. Vidíte, že padla vláda v Japonsku, pretože sa tomuto procesu bráni. Je tam v tejto dolarovej ako zostatkovej zóne Kanada, Austrália, Nový Zéland, no, a Britská Dominia. Sa bráni, a takisto aj Japonsko. No, teraz išlo o otázku regionálnych konfliktov, hej. Lebo toto bola pôvodne otázka. Tak samozrejme, že Američania by oslabili pozíciu Ruska na Ukrajine a úspešnosť tejto ich operácie, tak vyvolávajú čo? Vyvolávajú kvázi, dá sa povedať, kvázi problémy, ako Kosovo, ktoré vieme, v akej zostave. Ja som bol vo vláde, kedy som povedal, keď Kubiš dával návrh, že zatiaľ neuznávame Kosovo. Čiže zradcovská politika aj zo strany Fica bola, že zatiaľ neuznáme a potom uznáme. A ja som ten materiál tak zmietol zo stola, že Fico sa až tak zlakol, že stiahol materiál. Ja už nikdy nebola otázka na stole na Slovensku. V tom čase som bol síce minister spravodlivosti a podpredseda vlády 2008. Hej, a na základe tohto môjho vystúpenia, ktoré je evidentne, hej, zaznamenanie aj cez natáčanie na vláde. No, a tak teraz samozrejme, hej, že Američania a Kosovo, hej, ktoré je diametrálne odlišné, pokiaľ ide o Krím, však na Kríme bolo referendum, ale Američania tam utvorili základňu, čiže popierajú ľudské práva, hej, Srbov žijúcich v Kosove, ale ako z hľadiska štátoprávneho aj medzinárodnoprávneho chcem povedať, hej, že teda Kosovo je úplne iný problém ako Krím. Krím je súčasťou Ruska, tam bolo referendum, hej, a tí istí demokrati anglosaxonskí Kosovo uznávajú za nezávislý štát a pritom tam referendum vôbec
nebolo, čiže vidíte, aký dvojatý meter. Keď je to proti Slovanom, tak ako je to v poriadku. Takisto Anglosaxoni vyrábali problém Rusku, aby oslabili pozíciu na Ukrajine cez prijatie do NATO Fínska a Švédska a potom blokáci jutovarov z Kaliningradu cez Litvu blokáciu do Ruska. No, Litva sa spamätala, lebo tým pádom porušila zmluvu Rusko-Litovsko uznanie hraníc, kde teda bola požiadavka zo strany Ruska, že bude prechod tovarov. No a keď jeden článok neplatí, je, že vy neumožňujete prechod tovarov do Ruska, tak neplatí ani zo strany Ruska záväzok, že uznávajú štátnosť a hranice Litvy, čiže Litva už ostala bez suverenity. No a takisto eskalácia problémov na Hornom Karabachu, kde predtým, než to začalo eskalovať, kto navštívil Arménsko. No, neviem, ako sa volá, ale náčelník, tak ho nazveme, vo vojenskej terminológii alebo policajnej terminológii CIA. No, a predtým bol nátlak, britský nátlak na Alijeva, ktorý fakt nechce konflikt na Náhornom Karabachu. Alijev je ten, ktorý fakt nechce vyhrotiť konflikt s Arménskom. No a do toho samozrejme Briti použili aj Turecko. Lebo Turecko vždy tlačilo na Azerbajdžan, keďže je pôvodcom genocídy Arménov 2015, v intenciách definitívnej likvidácii arménskeho štátu. No, samozrejme, že sú tam ruské vojska. Problém je v tom, že Arménsko z hľadiska štátnych elít, keďže prijíma náčelníka CIA, nemá ani jedného z politikov, ktorý by zastával aj akceptáciu proruských záujmov. Nie, že by bol proruský, ale by zastával akceptáciu proruských alebo ruských záujmov, lebo Rusci majú záujem na Kaukaze, aby tam teda neboli vojska NATO, však to prejavili už v 2008 roku cez Putina, pokiaľ išlo o Gruzínsko. No dobre, tak toto sa samozrejme podarilo uhasiť, no tak Američania a Briti vyvolávajú vnútorné nepokoje Kyrgyzstan, však teraz tam zlikvidovali viacero teroristických skupín a Rusi vydali zločincov do Tadžikistanu, v Kazachstane a tak ďalej. Čiže pod brúšku Ruska vyvolávať problémy. Ale otázka bola pôvodne, aby som sa vrátil k tomuto, lebo som ušiel trošku, ste postavili otázku, ktorú chcem zodpovedať. Na úvod niečo ste povedali. Zdali všechno tohle, to, co ste teďka tady říkal, tak nepřipomíná situaci před druhou světovou válkou a hodně lidí se obává, že by mohla vypuknout světová válka už som v obraze, z těchto příčin. Hej, no. Já si myslím, a pokud teda sledujem analýzy a informácie, či už najmä ja z Francúzska, Nemecka a Ruska. Ale racionálne, nie tie, ako... Ja si myslím, že do konfrontácie s Ruskom Európska únia už vôbec nechce ísť. A ani Francúzsko, ani Nemecko. A Británia, keď aj volá jastrabom proti ruským, no tak globálna elita jednoznačne povalila Johnsona aj Draghiho, ktorí boli v tomto aktívni. Globálna elita nie z lásky k Rusku. Globálna elita lásky k tomu, že pokiaľ by teda došlo k vojenskej konfrontácii, o ktorej teda hovoríte, v analogickej predohre pred rokom 38-39,
9, tak by zanikla planeta Zem. Tým pádom tie elity, ktoré teda túto konfrontáciu podporujú, globálna elita sama likviduje. Vidíte, že teraz už je nejaká korupčná aféra Scholza v Nemecku, áno, kde áno, je nejaké daňové podvody. Mm. Hej. A to isté za chvíľu bude aj u Macrona, ktorý bol korumpovaný Pfizerom. Čiže tie štruktúry, ktoré americkou štátnou elitou, ktorá sa protiví a nechce ustúpiť zo svojich pozícií Paxu Americana, hej, využíva tieto tu štruktúry lokajské v Európe, tieto popadajú. Hej, ako, tieto popadajú za chvíľu. Preto myslím si, že teda Ukrajina ako priestor a ukrajinskí ľudia ako nástroj vojny proti Rusku, hej, lebo však tam je problém, hej, v tom, že nakoniec to skončí tým, že konfrontácia s Ruskom ustúpi, budú akceptované samozrejme ruské, nie putinovské, ruské opravnené požiadavky, hej, späť roku 2007, teda nerozširovať NATO a tak ďalej. A nakoniec aj to, že z Ukrajiny sa nestane ani milimeter územia antirusky. Toto je celá operácia Putina, aby zavraždil, aby vraždenie, hej, Rusov a Ukrajincov na Donbase zastavil, začal celú operáciu, pretože nebol, jak Rusi hovoria, vyslyšaný a argumentoval tým a tým. No a Američania, vidíte, majú aj ekonomické problémy, inflácia 20%, snažia sa to preniesť na ramena Európskej únie, kde už je 30% na inflácia, protiruské sankcie, hej, títo idioti na objednávku Američanov robia v prospech Američanov proti nám všetkým, hej, Európanom a členom Európskej únie a prospech ruská ekonomika samozrejme neskolabovala tak, ako si to želali a predstavovali, a vidíte, hej, napríklad, ja toto spomeniem nad ráme toho, čo ste povedali. Stretol sa Putin s Rajsim v Iráne. Mm. Áno? Áno. Táto návšteva bola pôvodne plánovaná dvojstrana. Tam sa manévroval sám Erdogan. Erdogan, hej, ktorý hrá na viaceré strany, vôbec nedôveryhodný politik, ale je Erdogan a Turecko členom NATO? Je. Je. Je turecká armáda najsilnejšia v Európe? Je. Najsilnejšia armáda NATO v Európe? Najsilnejšia armáda NATO je americká, ale nie v Európe. I napriek tomu, hej, Erdogan vidí súvislosti. Hej. V roku 2015 ho definitívne odmietli, pokiaľ ide o vstup do eurozóny. Teraz vidí, že dolár, hej, končí. To je úplne jasné. A vznikajú regionálne menové zóny. A návšteva Putina, hej, u Rajsiho bola v akom smere, že sa formuje euroazijské dominantne postavenie Ruska a rublová zóna. Keď chcete postaviť určitú menovú zónu, hej, tak Čína má regionálnu menovú zónu, lebo má 1,5 miliardy, hej, teraz má tam Vietnam, Kambodžu, hej, a Laos, hej, a Barma, hej, teda Rwan, teraz v tom ponímaní je nový názov, ale pokiaľ ide o Barmu. No a India tiež má svoju menovú zónu, hej, ako však má 1,5 miliardy, Sri Lanka, Malajzia, Indonézia. No a Rusko,
Pre menovú zónu potrebujete minimálne 500 miliárd obyvateľov svetového trhu. No a Rusko s bývalými Rusko má 150 miliónov, bývalými republikami, hej, no tak 250, ale furt to nie je 500 miliónov. No tak, ale prístupom, hej, a návšteva u Rajsiho v Iráne jednoznačne, hej, máte 80 miliónov Iráncov. Erdogan evidentne sa pridružil, hej, to máte zase 80 miliónov, celý arabský svet, vrátane Egyptu, a to už je cez 500 miliónov, čiže ruská rubrová zóna, euroazijská, sa jasne črta. A čo sa podpísalo, hej, počas návštevy Putina v Iráne, hej, výstavba nového plynovodu, hej, Sibirsko Kaspicko-iránskeho, čiže cez Irán okolo Kaspiku až do Indie. No, to sú ekonomické veci, ktoré jasne posilňujú postavenie Ruska a ruského rubla. A to nie len ekonomicky, ale aj svetovo. No a Erdogan, hej, tieto veci pochopil. Hej. A teraz sa dostávame aj k otázke obilia, hej, napríklad. Hej. Teraz utekal na Erdogan. Nie Putin. Erdogan utekal na návštevu. Hej, k Putinovi. A Putin, ako Erdogan mediálne, hej, pustil do eteru veci také, že ako, že chce vyrokovať stretnutie medzi Putinom, hej, a Zelenským. Tak ako tupina na kvadrát. Viete si predstaviť, aby Stalin, hej, kedy v apríli je na území Nemecka, hej, rokoval s Hitlerom o primérii, no tak sa to ako len bezpodmienečná kapitulácia Nemecka, takisto bezpodmienečná kapitulácia, hej, Zelenského môže ukončiť krízu, tak ju nazvime, na Ukrajine. No. A Erdogan púšťa do éteru také veci, že ide ako do Ruska vyjednávať. To nie, on išiel do Ruska vyjednávať to, aby dostal aj obilie. Pretože obilie z Ukrajiny je už dávno kúpené západnými, hej, európskymi štátmi, vrátane Američanov. A napríklad teraz išla po vyrokovaní, hej, ciest loď z ukrajinského prístavu do Libanonu. Naraz sa stratila v Stredozemnom mori. A kde sa našla? Viete, kde sa našla? V Írsku! Už sa našla. Pričom ruské obilie ide evidentne do arabského sveta a do Afriky. Ale ukrajinské je dávno skúpené. A o čo hrá konfrontačne západná Európa v súvislosti s obilím? Hrá o to, že má tam zazmluvnené kontrakty, hej, a zároveň hrajú o to, že oni už toto územie kúpili. A v konfrontácii s touto krízou končia aj ich zmluvy o vykrádaní územia Ukrajiny. Prepáčte, musím vypnúť mobil. Nehnevajte sa. No, už som sa dostal do širokej dimenzii problémov. Čiže v intenciách informačnej zí sa hrá o to, hej, že nastane hladomor v obili a že za tento hladomor môže Rusko. Čo je tupina? Rusi svoje dodávky obilia, hej, zazmluvnené do Turecka, do Egypta, do Afriky všetky plňa. Hej. Len Ukrajinci neplňa. No. Tak. A no, naznačil som určité veci, tak ako môžu byť aj detailizačné otázky. Takže
To je zase v otázkach totálnej informačnej lži. Ako Škripal, Litvinenko, malajské lietadlo, hej, a Buča a tak ďalej. Jdeme na otázky posluchačům. Tady SMS-ka. Dobrý večer, chtěl jsem se pana Harabina zeptat, jestli by se nám nevyplatilo raději emigrovat do Ruska, než vystavovat své děti nebezpečí povinného očkování. Ptá se pan Bulda z Jičína. No, na to povím stručně, jako aj Česi, aj Slováci, ale aj Poliaci, aj Maďari jsou povinni na svojom území každý a jeden rezolutně presadzovat svoje ľudské práva, hej, a bojovat na domácom fronte, aby na našom území neexistovalo bezprávie a odmietnúť akékoľvek očkovanie. Ako, pokiaľ ide o moju osobu, viete, že ja som si nikdy nenasadil rúško. Ja som už v maji 2020 natočili videa, že to je totálny podvod. Urobil som právne analýzy, že ľudia nemajú právnu povinnosť nosiť rúško, respirátor, už vôbec ne očkovať alebo podraďovať sa akýmkoľvek obmedzeniam, pretože podľa slovenskej ústavy, takto je aj v Česku, iba zákonom, nie na základe zákona Mikasovou vyhláškou možno obmedziť ľudské práva. Čiže netreba sa podať, pretože toto by bol, taký by som povedal, z babeli útek. Hej, útek. Hej. Predtým, než ty sám môžeš niečo ovplyvniť. Pred tvojou povinnosťou ovplyvniť. Chod veci do pozitívneho smeru. Samozrejme, že to nie je ľahké. Ale vidíte, mňa obvinujú, trestajú a teda ako, neexistuje. Neexistuje, že by som sa podal. To neexistuje. My taky ne. My už sme od března vyšetřovaní a jedeme furt dál. Oni totiž nás chtěli zastrašit, abychom přestali vysílat, ale já jsem vždycky říkal, že čím více na mě hurtartusí a čím více do mě mlátí, tím více zatvrdím. To vás viac ohroší. Ano, ano, to mě, ano, přesně tak. Tak tady poděkování. Děkuju za super pořad. Už moje mamka říkala, že slyšela po válce Němce vyhrožovat, že se vrátí. Držím vám palce, ať se vám daří, píše paní Julie z Mostu. Myslím si, že Němci se jako nevrátí a program, který ohlásil Putin, hej, to nie je otázka mojho proruského postoje. Ja mám vždy proslovenský postoj, ale nikdy nemám antiruský postoj. Nikdy som nemal, nemám ani nebudem mať. Hej. Ale hej, tá operácia a absolútne opodstatnená operácia denacifikácia. My vidíme, hej, že fašizmus a nacizmus sa neetabloval len na Ukrajine. On sa etabloval aj v postsocialistickom priestore. A hnusným spôsobom. Áno. A hnusným spôsobom. Hej. A to, že nastúpi Norimberg 2, to je ako možno otázka roka, dvoch, troch, ale určite tento denacifikačný proces nastúpi aj v Česku, aj na Slovensku. Hej. Takže tí protagonisti, ktorí v pozícii Moravca českého, hej, alebo Tuku slovenského, myslia, že sú na koni, tak ako skončia tak ako Tuka a Moravec. Kežby. Další SMS-ka. Dobrý večer, vážení pánové. Někdy si myslím, že to, co se dnes děje, nemůže být skutečnost. Že se probudím a svět bude zase normální. Moc ráda bych se toho dožila. Někdy jsem už zoufala a klesám na mysli, zvlášť když tu komentáře zavedněných lidí, ze kterých čiší zuřivá nenávist k Ruské federaci a podpora Ukrajiny. Jak se tohle všechno mohlo stát a co můžeme dělat? Ptá se Olga Králová z Dobronína. To jsou přesně riadené procesy, které byly sofistikované, připravené. Oni jako se mimovládné organizácie, hej, hovorili jsme to v předcházející časti, jaké používají, hej, nástroje, masovo-komunikačné prostředky, které oligarchia ultranacistická ovládá, je v tomto smere
mimoriadne intenzívna, ale aj tak i napriek tejto snahe nedarí sa im, lebo mimoriadne na Slovensku sú silné alternatívne médiá, čiže ľudia prestali veriť týmto mainstream. Neviem, aká situácia je v Česku, pokiaľ ide o sledovateľnosť a počúvateľnosť alternatívy, čo do percentuálnych čísel. Tak ja neviem, jak sú celková čísla, pretože tady u nás sa to nikdy neobjevilo. Nicméně, když my jsme před 9 lety začínali a před 8 lety začínali se Svobodným rádiem, tak ta poslechovost se nám zvedla řádově o 1000%. Takže no, tady nemáme výjimku pořady, které vysíláme nejenom na internetu, tedy na našich stránkách, ale i na ostatních sítích. Tak existují pořady, které potom mají sledovanosti 401 tisíc. No, no tak to sú už silné čísla. Presne tak. To... No, na pomery české a slovenské to sú silné čísla. To... Takže tak ako to mainstreamové čísla nie sú tak. Tak další dotaz. Dobrý večer vám i vašemu hostovi. Zajímá mě, až se dostane tato zvrácená doba do normálu, a věřím, že se tak stane, pozavírají všechny za to, co za to mohou, a vašeho hosta, tedy vás, pane doktore, zvolí prezidentem. Budete, pane Harabíne, usilovat o znovu spojení tak spackaného, aspoň pro mne, rozdělení Československa? Děkuji za odpověď, Miroslav Pelant. Tak to treba povedať jednoznačně, že keď chcete veci naprávať, tak po totálnych nezákonnostiach, prešlapoch a po dobe, hej, ktorá je ultraliberálne nastavená v polohe žiadnej zodpovednosti, musí prísť doba poriadku a musí prísť doba zodpovednosti. To ináč nejde, pretože potom by ste si nevystavili, hej, nevystavili v začiatku, hej, by som povedal, dobrú ideu na fungovanie do budúcnosti. Pokiaľ ide o štátoprávne usporiadanie Česko-Slovenské alebo Slovensko-České, tu treba povedať, že v tomto usporiadaní sa urobilo viacero chyby. Vieme, aká bola Pittsburghská dohoda. Hej. Samostatný slovenský český národ, to ako podpísala Česká aj slovenská reprezentácia. My vieme, ako Slovensko alebo Slováci boli v Uhorsku, Uhorsko, ktoré je tiež súčasťou historických dejín Slovenska a teda je tiež našou štátnosťou, kde teda ešte do roku 1800 v Uhorsku nebolo ani 20% Maďarov a zvyšok boli nemaďarské národy, Slováci, hej, Srbi, Chorváti, Rumúni, Nemci a Rusíni. Ako to potom dopadlo, vieme, ako sme boli maďarizovaní, hej, Záponyho a môj otec však je vrotený v roku 1903, hej, musel sa modliť maďarský očenás v Tatrách. Hej, lebo ja som Tatranec. Hej, a byli ho strstenicou. Potom teda vznikol zväzok, hej, československý a teda Slováci nedostali, hej, tú samostatnosť, ktorá bola ako v Pittsburghskej dohode predpokladaná, čo bol negativizmus v podobe Masarykom a Benešovej hlasanej teórie, hej, československého národa. Ona, tá koncepcia bola odôvodňovania tým silným nemeckým živlom Sudeta, kde teda akože bolo, hej, 3 milióny alebo ako Nemcov, a teda aby prevyšoval slovanský prvok v československom štáte, tak sa vytvoril československý národ umelo, hej, čo teda ako nakoniec vyústilo k tým
problémom, ktoré využil, každopádne využil Hitler. Hej. Čiže chcem tým povedať, že ako Slováci a Česi sú veľmi, veľmi blízky sebe samým a určite budúca história Slovákov a Čechov by mala byť pozícii čo, a o tom som presvedčený, hej, čo najlepších vzťahov vzájomného rešpektovania, úcty, vzájomnej pomoci, solidarity a súdržnosti. Ja som bol aj predseda najvyššieho súdu, aj podpredseda vlády, aj predseda súdnej rady a vždy prvá moja návšteva v tých, ktorých pozíciách išla do Česka a spätne k nám, hej, českí partneri na tejto úrovni a zároveň aj na unionistickej pozícii, či už Európskej únie alebo Rady Európy, sme sa v justičných otázkach vždy predtým stretli a vždy sme presadzovali spoločnú pozíciu. Tak ja, pokiaľ ide o vzťahy Slovákov a Čechov, vidím to samozrejme po vytesnení, hej, týchto zradcovských elít proamerických a vyslovenie anglosaských zriadiacich štruktúr aj Česka, aj Slovenska veľmi, veľmi pozitívne a vidíte aj po rozdelení, ako animozity medzi Čechmi a Slovákmi sa vôbec akože u niektorých skeptikov vôbec neprejavil. Práve naopak, hej, sa ten vzťah utuží. Další dotaz. Dobrý večer. Pane Harabíne, jak se dívají nyní Slováci na fungování prezidentky Čaputové, když předtím ji zvolili poměrně jasnou většinou? Ztrácí kredit tato paní a nebo si drží pořád tu popularitu, jakou měla? Ptá se posluchačka tak Petra. Mně je to tak celkom. Hej, že jasnou väčšinou, tu musím samozrejme oponovať. Vôbec nie jasnou väčšinou a doterajšej histórii zvolených prezidentov ona má najslabšie čísla, pokiaľ ide o volebný proces. Samozrejme, ja nechcem túto otázku spojovať so svojou osobou, ale pokiaľ by Fico nebol postavil mesiac pred prvým kolom volieb na natlak Američanov Ševčoviča. Inapriek tomu, že Američania kúpili Kotlebu, čo je nesporné, to už nikto nepopiera, aby rozbil národnovládcenecké síly, tak by som sa dostal do druhého kola a tie voľby by som vyhral, čoho sa Američania najviac báli, aby tu nebolo spojenectvo predstaviteľa s programom národno-vlasteneckým a teda, že by to mohlo rozbíjať Vyšegrád. Hej. No Čaputová v druhom kole, počúvajte, dobre aj pre poslucháčku, získala 23% všetkých voličov. Čiže absolútne najnižšie číslo. Hej. To bola len hra Američanov s Ficom a s Kotlebom, aby som sa nestal prezidentom republiky, pretože ja som dopredu povedal, že pokiaľ by americká okupačná zmluva, ktorú teraz ako dotiahli do konca, ktorá bola vtedy v štádiu pripravovania s Lajčakom a Fincom, bola podpísaná Kiskom, že ju pri prvej príležitosti vypoviem. A povedal som aj to, že v záujme zahraničnej politiky na všetky štyri svetové strany ako vrchný veliteľ ozbrojených síl, prezident republiky je, hej, a prezident republiky má celú zahraničnú obrannú politiku podľa ústavy, lebo reprezentuje štát na vonok, podpíšem zmluvu o obrane a spojenectve a spolupráci s Ruskom, ktorí mi dávali otázky, ale ako je ako členský štát NATO s Ruskom? Hovorím, no áno, presne tak, ako Američania podpísali nečlenským štátom Kosovo. No a vtedy začali také hry, že Američania donútili Fica, hej, aby postavil Ševčoviča. A Ševčovič po prehratom druhom kole
na tlačovej konferencii, to si môžete otvoriť v archíve YouTube kanála, na otázku už slniečkarských ultraliberálnych médií povedal, teda otázka bola aj zo strany týchto liberálov. Pán Ševčovič, ale vy ste nejaký vysmiatý. No ale ste prehrali voľby. A on povedal, a prečo by som nebol vysmiatý? Veď som splnil misiu. Áno, splnil daný úkol. Tak to je konštatácia, ktorú treba opakovať, hej, že Fico a Kotleba rozbili národno-vlastenecké síly v prezidentských voľbách, ktoré by som vyhral v druhom kole jednoznačne. Ale ich donútili Američania. A teraz plačú, hej, pokiaľ ide o kroky Čaputovej, hej, však Čaputová povedala v kampani, že ona by nepodpísala americkú zmluvu. Teraz akurát bežia na Slovensku videá, hej, kde rekapitulujú v konfrontačným zosmiešňujúcim spôsobom, ju púšťajú, nepodpíšem zmluvu s Američami, nepodpíšem. A prvá podpísala. Hej. Takže ako, nie, ale to nie je pravda, že by Čaputová mala najnižšiu potvrdu. Najnižšiu doterajšej histórii slovenských prezidentov, pokiaľ ide o výsledky volieb. A jak sa teď dívají Slováci na pôsobení Čaputovej? Poslední otázka dnešního pořadu, pane doktore. No, ja si myslím, že situácia je taká, že ona síce robí aktivity v tom smere, že bude kandidovať, ale Američania už ju nepustia, pretože je to marionetka, produkt Američanov a je tak nepopulárna, hej, že Američania, keby ju postavili, vedia, že to je zárodok jednoznačného neúspechu. Čiže môže sa stať, že Američania proti národno-vlasteneckému kandidátovi postavia nejakú novú marionetku typu Zelenského, hej, že vyrobia tu Pročka alebo Kemku. No proste v tých intenciách, čo oni masovom mediálno-komunikačnými prostriedkami robia, hej, populárnu usmievavú osobu, nič neriešacu, ale lokajsky plniacu pokyny zahraničného panáčika. Čiak, ja myslím si, že Čaputová je odpísaná. Pane doktore, my vám samozrejme budeme držať palce, až bude to prezidentské klání. Ja věřím, že si o tom budeme ještě do té doby, než budou prezidentské volby na Slovensku, několikrát povídat, protože teď jsem zrovna dostal SMS-ku, kde nám děkují za tento pořad a přáli by si, aby se tady nebyl jednou za čtvrt roku, ale poněkud častěji, protože i tady máme moc příznivců, kteří mají volební právo na Slovensku, protože tady pracují. Takže já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas a přeju vám ve vaší práci a i ve všech starostech, který máme oba dva stejné, tak hodně úspěchů. No a... Ale keď bude treba, tak vám budem robiť právneho poradcu aj vo vašej veci. Lebo však tie právne úpravy sú identické v podstate. Naštěstí máme veľmi dobrou právní firmu. Veľmi dobrou. Sme veľmi spokojení. Takže, ale kdyby bylo potřeba, tak se, pane doktore, obrátím, protože samozřejmě, vy jste přece jenom persona, že jo, vy jste. Však to len hovorí o blízkosti Slovákov a Čechov. Děkuji za nabídku, ano. Si musia navzájom pomáhať, asi aj budú pomáhať. To je tá historická predurčenosť, ktorú nemôže, hej, nemôže ovplyvniť akékoľvek formálne štátoprávne usporiadanie. Takže díky moc, hodně zdravíčka vám přejeme, užijte si krásné léto, které se teďka tady před náma otevřelo a ještě jednou děkuji, že jste si na nás udělal čas a přeju všechno dobré a dobrou noc. Já pozdravujem všetkých vašich poslucháčov a těším se na budoucí diskuziu a stretnutie prostřednictvím vašeho rádia. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se ze studia Beta s vámi loučím taky. Přeju vám krásnou, klidnou, dobrou noc. Možná, že si někteří poslechnete další dnešní pořady Svobodného rádia a potom už vám budu přát krásný víkend. Ode mne to je všechno. Dobrou noc. Zdravím.